Ryby, rybky, rybičky, reláciou, ktorá má premiéru už 1. marca o 17:30 na obrazovkách televízie Fishing and Hunting. Potešíme všetkých, čo sa chystajú na výpravu do Talianska. My sme tam už totiž s kamerou boli. Naším cieľom bol Sumec. Ukážeme vám, čo konkrétne na tejto známej rieke platí. Lov na trhačku, podvodné plaváky, vábenie. Podarí sa nám zdolať nejakých fúzačov? Usaďte sa pohodlne k svojim televíznym príjimačom. Aktéri nášho lovu vám okrem ukážok dajú aj veľa praktických rád potrebných pri výprave do Talianska. Od cesty a diaľničných poplatkov cez výber lovného miesta, správneho náradia až po konkrétny lov. Samozrejme nebude chýbať ani galéria vašich úlovkov, kde si 4 z vás opäť odnesú zaujímavé ceny. A nakoniec, už ako vždy, dostanete dobrý tip. Ten bude tentoraz venovaný lovu na rieke Pád. Nezabudnite si naladiť kanál Fishing and Hunting už v piatok 1. marca o 17:30. Ak by ste to nestihli, nevadí. Najnovší diel vašej obľúbenej relácie si môžete pohodlne pozrieť aj v našom archíve, kde bude zaradený po odvysielaní televíznej premiéry.